No. Jak to tam ide? No? Natáčaš zem. Tu piči. Dobre. A tuto ako chceš chytiť? OK. Máš dobré tašky. To by malo byť Do piči hovoríš, ešte ani si nevidel. Piči, Marky, neser ma. Počkaj chvíľu, pre Boha. Podľa na toto zbytočne robíš rýšlu, lebo tam nemáš tie hlúposti. Uvidíš, že to tak bude. Tak mi to povedz, keď to tam bude. Dobre? No. Jak to tam ide? Holú piču. Piču v rýžu. Piču z rýžu. Ja som nevedel, že to je takto. Piči. Tebe treba tú ručku. Ty kokot, ale na pána. Máš takú voňu, jak ja. Toto používaš? Aha. Streborný nemám. Nemá to elektriku. Asi ne. Oko. Bože, taký bordel máš v tom aute, Marky. Si prepáč. Kokot rezerva, jak z Fabie. Toto ti netreba? Ďakujem. Však ja som o tom vedel. A to sa myslí. Fuj. Jupi. No dúfam, že na piču. To není na to. Podľa mňa to má byť, ne, pičovina, fakt. Zašroubuje. No ja som myslel, že to je presne hento. Jebanci. Brm, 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 ide. To má pekný zvuk. A toto nemá? Jebo. To je taký problém. Veď a budeš furt im busák ako kod nosiť. Iba žrúbik. Tak ich chceš tam dať? No ne, to je pracky skurvené.